Takže čaute, moje meno je Jano a ja vás vítam u ďalšieho let's playa z Shake and Fidget the Game. Takže máme 350 houbiček, mal som 500, lenže. Tak, trošku som pretáčal si za 30 houbiček, až taký vypadol videokový elixír a Griffina na pomaly 2 mesiace, takže ako podľa mňa slušné. Tak, ja neviem ako vy, ale ja by som vám chcel povedať, že budem vlastne, budem vlastne teraz splachovať a budem aj vlastne, vyskúšam podzenko a, kde je podzenko vlastne, počkajte, takže mám stav, vidíte. Tak, ja by som sa teda najprv, z toho splachovania si necháme na potom. Ja počkajte, musím zrušiť, lebo ja už som to dal. Vlastne hospodu, úplne celú. Ja som to znovu zapol, pardon. Tak. Veci. OK, máme tu Auru 5. Tak, to si necháme na potom. Tak, máme tu XX bojovník XX. S5, mám ho od, ako môžem to už kľudne povedať, ako keby od môjho sponzora, od stránky, ktorá sa volá Sofegame o privátech. V opisku budete mať určite link na Facebookovú stránku, určite tam hoďte like, dávajú tam priváty a pekné súťaže. Takže ako len tak, to je postava admina, tak on tak rýchlo ju ohodnotím. Tak, tento epic som dosiahol dneska ráno. Na všechno, není to bohvie čo, ale dá sa. Tento by som už určite menil, lebo vidíte všechno. 61 na 300, ako to úplne nechápem toto. Tak, vrhneme sa na toto, na tú hospodu. Hospoda, húbka nám padla. 92? Padla. Tak, ja neviem prečo, ale ja to dostal pretáčam. Lebo snažím sa získať nejaké nové brnko, len to nechce padnúť. Takže toto som dal pod zenko, z toho padol tá explóza a teraz by som sa vrhol na piráta krvavý nos. Nechám to, nevadí. Dáme si hospodu. Same na 2 stati padajú. Tak. Odhlasíme sa. A ešte by som chcel povedať, budem točiť to video, ako som hovoril, z splachovania. Nie zo splachovania, pardon. Ja budem pretáčať, ale budem pretočiť do 150 húb, takže asi 200 húb pretočím len. Dúfam, že už budem aspoň na veži, akože už sa dostane na vež, proste už na to dúfam. Tak ako, to je tak všetko, tak vrhneme sa na nástroj. Máme tu už jednu časť skla, čo tu máme? Máme tu hĺbku 14 až 35 000 alebo 20 až 26 000, ja si nechám tuto určite. Už nemáme proste, elixíry už došli, ešte Griffina máme na pomaly mesiac. Tak ako už to je horšie proste. Ako ešte čarak. Čiže to si pretočím. XXL. Čakajte, že by? Nechám si to. Neviem, tento si ešte nechám, ale tento si dám zatiaľ, mám malo HP. Tak vyskúšame tu tohto surového lupiča. 19. Nedáme ho určite, nemám na sefeliky. Pošta, akcivinky, poznámka. Bluetoothu, připojdu ešte. 17, no to si píš. Spíš, že pôjdem. Sorry, ale nepôjdem. 17, určite tam nepôjdem. Jasne. Tak. Čakajte, ešte cechu potvrdím. Prepáčte, cechová vojna. Ja ma rozbil. Prehrali sme, nevadí. Tak, prihlasím sa na boj. Mám hospodu. A idem. Ďalšia časť skla. Hlasíme sa. Tak, a ideme na to splachovanie. Už nepotrebujem, tak. Zatvorím oči a budem počítať do 4. Raz, 2, 3, 4, prosím, nech tam je pi. Čože? Blbosť.
Ešte ani raz mi epic z toho nepadol. Tak toto si už nechávam vlastne, keď sa mi otvorí väža. Takže arenku som dal, podzemko vyskúšame. Tak, drak šialenstva. Ešte o jednu húbku, tu. Ešte o jednu. Jo, kokos! Toho pretočím. Pretočím ho do 340. Kokos, to čo? Úplne málo mu ostalo. Ešte 3 húbky. Pôjdeš mi si spadnúť. Padni. Posledná húbka. Ešte jedna. Nepadne. Ty kokos, ja keď mám húbky, ja to miniem ešte jedno do tohto. Dobre. Takže splachovanie sa nepovedlo, nevadí. Tak, jak sa to videjko páčilo, dajte like. Určite zajtra tešte na splachovanie. A to je asi tak všetko. Tak, čo by som povedal, je čaute.